Tam, kde Tatry strážia kraj, kde Váh tečie dolinou, tam je miesto, ktoré volám domov. Liptov, zostaň sám sebou. Kedysi stačilo málo, výlet lyže, dobrý deň, kde sa ráta každé euro, z našich hor je drahý sen. Apartmány rastú k nebu, ceny letia ešte vyššie. Liptov krásny stále máme, len sa nám tu žije ťažšie. Temer tu silnie rok čo rok, veľký hráč a veľký svet. No keď jeden rastie priveľmi, malý môže dôjsť aj dýchaj chlieb. A tak sa pýtam ľudí spod Tatier, komu dávame svoj čas? Kto z našej práce zajtra vyrastie a čo tu zostane pre nás? Toto sme my. Nie tabulky, nie korporácie. Liptov, to sme my. Naše rodiny a naše generácie. Chod tam, kde poznáš majiteľa, kde ťa ráno zdraví pomene. Podpor ľudí, ktorí žijú s nami. Nech sa Liptov za pár drobných nezapredá. Naše peniaze zostanú doma. Liptov, to sme my. Od Mikuláša až po naše hory. V gastre makáš piatok, sviatok, keď sa ostatní idú smiať. A za benefit kartu zľavu máš svoj región veľkým hráčom dať. Pozri vedľa, malá krčma, reštaurácia, penzión. Za tým nie je fond a centrála, ale sused, rodina a dom. Keď tam necháš svoju robotu, keď tam necháš svojich síl, výplata sa vráti do obchodu, k mesiarovi, pekárovi, medzi nás zas príde žiť. A keď zarobí náš človek, opraví dom, zamestná ďalších. Peniaze sa krútia doma a Liptov môže byť zas silnejší. Toto nie je vojna proti ľuďom, čo dnes robia pre veľký podnik. Veď aj oni sú naši, aj oni majú rodiny. Je to iba odkaz. Pozri sa, komu dávaš svoju silu. Pozri sa, čo po tvojej práci zostáva. Lebo región nie sú lanovky, región nie sú hotely, región nie sú logá. Región sú ľudia! Liptov, to sme my. Nie tabulky, nie korporácie. Liptov, to sme my. A naše rodiny a naše generácie. Pracuj tam, kde práca buduje domov, kde sa úspech medzi ľudí vráti zas. Podpor podnik, čo má korene v Liptove, lebo budúcnosť Liptova závisí aj od nás. Nechcem Liptov bez turistov, nechcem brány zatvárať. Chcem len zdravý región, kde aj domáci dokážu žiť, podnikať. Nech sú veľkí, ale nech sú silní aj malí. Nech má každý svoje miesto pod horou, lebo keď nám malé firmy zmiznú, stratíme kus Liptova s každou z nich. Tak kuchár, čašník, recepčný, mladý človek, rozmýšľaj. Tvoja práca nie je iba výplata, svojou
Regina